Tohto týždňové podcasty vám prináša nový Nissan Qashqai. Teraz so zľavou až 20%. Tento prémiový crossover prináša elegantný, športový a odvážny dizajn. Nový Nissan Qashqai je pripravený i hneď k odberu. Tak neváhajte a zažite výkonné a športové proporcie ešte dnes. Viac na nissan.sk Tak bol. pochádza latinská abeceda s tým, že ja by som si povedal, myslela, že všetko že kultúrne pochádza z Grécka alebo Ríma, ale tak oni používajú inú to je správne, abecedu. to je správne, je to ten, ten tvoj predpoklad, že to pochádza z Grécka a Ríma, ale teda Gréci, dá ja sa povedať, že prebrali alebo podľa výskumov prebrali písmo od Feničanov a Feničania sú prví, ktorí vynašli takéto hláskové písmo za písmo vďačíme Feničanom, ale nielen za to. No, prosím, za čo ešte? Prekvapma. No, tak napríklad za to, že purpurová farba je e, symbol luxusu, Napríklad za kartografiu, napríklad no, grécky svet, aj rímsky svet môže vďačiť za typ lodí. Všetko samé veci, ktoré využívame doteraz. Purporové farby a typ lodí. Kartografia a náborná je navigácia mimo. si myslím, že je dosť dôležitá. No a tak to, že purpurovať dnes už nie je symbolom luxusu, tak to je ako, podľa mňa chyba, aj keď v niektorých komunitách asi je. No. Viem si predstaviť v takom pláštiku, že by si ho určite nosil rád. A, a, teda hovorí sa naozaj, že Feničania vyzdvihli rímske cisárstvo týmto, že priniesli do Európy to farbenie purpuru. Dokonca vraj to v jednom bode bolo hodnotnejšie ako samotný hodváb. Určite áno, určite to bola proste symbol celého cisárstva. niektorí tí najbohatší rímsky cisári e, si to naozaj mohli dovoliť a nejakí rímsky senátori si mohli dovoliť len úzky pás na svoje toge, úzky pás hej tej fialovej purpuru. Vidíš to a ostalo to možno, že aj v nejakých dnešných dobách cez cirk. Keu? Myslíš, lebo isté, tá fialová isté. je tiež taká, že akože najviac slavnostnejšia farba. To súvisí s tým samozrejme, aj keď teda niekedy je tam tá kombinácia červenej a bielej, ale samozrejme, že to s tým súvisí. A ja si myslím, že v rámci nejakej symboliky farieb dodnes je fialová považovaná za farba luxusu. Uh -huh. eh, taká farba nič moc. No, ale teda Feničania budú naša dnešná téma. Je to veľmi zaujímavý národ, ktorý väčšinou poznáme len cez nejaké zápisy Grékov a Rimanov, ale porozprávame sa dnes, že odkiaľ pochádzali, čo všetko o nich vieme. A samozrejme o nejakých ich plavbách a výbojných cestách viac si porozprávame v našej extra epizode na slovenskej podcastovej aplikácii Toldo, cez ktorú nás môžete aj podporiť. A ešte by sme mali spomenúť, že budeme mať ďalší dejepisný kvíz. Je to 14. novembra v Martinuse na obchodnej ulici v Bratislave a začíname o 6. hodine večer, takže klikajte na zapotur.sk, tam sa dozviete viacej informácií a môžete si tam tiež zakúpiť lístky. No, Feričania pochádzajú z oblasti, ktorá sa volá dnes Libanon. V minulosti sa nazývala Levanta. A bola to ríša naozaj známa v antickom svete, veľmi mocná. Ja by som ju normálne porovnal s Egyptom alebo s, v istom momente s Grékmi, s Rímanmi. Avšak vlastne tú ríšu nevytvorili prostredníctvom vojen ako všetci ostatní, ale vytvorili ju prostredníctvom obchodu a lodí. Takže môžeme hovoriť o prvej námornej ríši v dejinách trošku existujú také, také, debaty o tom, že odkiaľ pochádzajú, alebo že prečo práve tá fenická kultúra nejakým spôsobom vznikla v danom čase. A totiž to existuje v Biblii a oblasť Kanánu, to je teda tá, tá povedzme, dnešný Libanon a čas Írie A obyvateľstvo, ktoré tu žilo, sa nazývali Kanánci. Bežné teórie hovoria o tom, že Feničania sú vlastne ich potomkovia alebo nejakých pokračovateľi tejto kultúry. Ale v 11. storočí sa stane taká katastrofa, symptomatická pre celý ten antický svet, že všetky veľké ríše, či už sú to chetitia alebo egyptiania, vlastne podľahnú tzv. morským národom možno sa to pamätá, že sme mm -hmm. sa o nich bavili, taká veľká invázia neznámych ľudí, ktorí naozaj v histórii sú zapísané len ako morské národy. A paradoxne, Feničanom sa začína o tohto času dariť. Takže Feničania boli morský národ. Je to jedna z teórií, že v morské národy sa so vlastne pomiešali s tými kanancami, ako keby nasmerovali tú ich energiu k tomu obchodu a neskôr teda stavaniu lodí. Zároveň, ako existujú samozrejme aj nejaké genetické výskumy dnes a tieto neveľmi potvrdzujú, hovoria o tom, že tí Feničania môžu byť nápojení až na Kaukas. Takže dosť ťažko sa to inak e, dneska rieši, pretože e, Feničania boli rozťahaní po celom Stredomorí, takže sú tak fakt premiešaní. Keď, keď sa riešia tie genetické markery alebo tie genetické. Mm, ja, ja som si tú Feniciu, a to asi preto, že má taký italiansko názov, predstavovala presne niekde, že na severe Afriky alebo v Taliansku. No. Dnešnom. Kam sa nakoniec tí Feničania samozrejme aj dostali, ale nevedela som reálne, že pochádzali no, z Blízko východu, nazvime to takto. Tak. Także z Libanonca ja do końca jeszcze spotkał, kazuszek, tam. kazuszek. Takie more tam jest, ok, cierne. <laughs> ale je to zaujímavé kombo. A teda sme niekde v rokoch 1200 pred našim mm -hmm. letopočtom až 300 pred našim letopočtom, kedy Feničania operovali teda v stredozemnom mori. Nebola to nejaká civilizácia, ktorá by bola nejakou ríšou, reálnou, že ríšou. Bol to skôr štát... Um mesky štátov. Hej. Čiže raz tu bol silnejší Tyros, raz tu bol silnejší Byblos, Sidon, to sú také tri najvýznamnejšie mesta. Takže bol to taký úzučký pás územia, ktoré tieto fenické mesta ovládali. Nikdy nemali dostatok uh, ľudí na to, aby mali nejakú armádu. Takže častokrát sa dostali pod vplyv niekoho. Ej, čiže či už to boli aj Egyptiania. Vlastne od nich, od Egyptianov máme prvé informácie, že to bol národ stolárov. Uh -huh. Aj, až až neskôr prídu teda no. uh -huh. Vidíš to mesto Biblos, ktoré bolo jedným z centier, ktoré stále leží v Libanone? Ja som si myslela, že to bolo nejaké židovské mesto. No, židia tu samozrejme ho častokrát spomínajú v Biblii a opisujú ho ako, ako veľmi pekné mesto. Zároveň e, v Biblii sú feničania spomínaní ako symbol korupcie a nejaké také zvrátenosti. Čo, k čomu sa ešte dostaneme, teda, ale napokon sa to stane typické pre celý antický svet, že feničanov odsudovali. No. Uh -huh akom bode alebo v akom rozpoložení vtedajšieho vládnutia v Stredomorí sa Feničania dostali k moci alebo teda začali byť úspešní? Naozaj, asi okolo toho roku 1200 sa začína ten ich úspech. E, pravdepodobne autra začínajú s drevom, s obchodom s drevom. Je to preto, lebo či už teda Libanon alebo aj tá Sýria, boli pomerne husto zalesnené, čo si asi nevieme úplne celkom predstaviť. Tak Libanon má v lajke cedrový strom. Ano, takže... Ano. Nie náhodou. <laughs> Nie, náhodou. A, a, práve ten cedrový strom, a to, hlavne to cedrové drevo, s tým začali, lebo to bolo naozaj mimoriadne kvalitné drevo. A podľa Biblie, respektíve podľa židovských zdrojov, práve z tohto dreva bolo postavený ten prvý chrám Boha Jahveho. A takisto sú používané, alebo boli to, bolo to drevo používané pri stavbe niektorých egyptských chrámov. Egyptiania si veľmi cenili toto drevo, rovnako tak mesopotami, lebo tamto drevo vôbec nebolo. Takže môžeme povedať, že oni vychádzali z tej hodnoty, ktorú mali, že teda máme tu kvalitné drevo a vy žiadne drevo nemáte a na tom potom postavili ten svoj biznis. Uh -huh. Takže sa z nich postupne stali obchodníci. Uh -huh. A drevo nebolo jediné, s ktorým obchodovali. Je celkom zaujímavé, že oni obchodovali napríklad aj s viničom. Uh, no, začali obchodovať s viničom. Boli prví, ktorí uh, začali pestovať vinič a potom ho rozviezli do celého... Stredomoria, do Severnej Afriky, na Sicíliu, takže... Ich... Takže predtým v Taliansku nepestovali víno? Akože hrozno? V takej, v takej, miere nie a rozhodne nie je tak kvalitné víno, takže bolo neskôr vysoko cenené. To je taký bizarne, si zober, že ako kvalitné a hodnotné talianské víno, ktoré tam doniesli ľudia z Blízkeho východu. No hej, hej, jasné, jasné. Tak to sú také veci, ktoré my dnes bereme ako stereotyp, ale veľa vecí. A to bola inak veľmi dôležitá vlastnosť Feničanov, že oni preberali vlastne nejaké znaky druhých kultúr a roznášali po celom Stredomorí. Takže oni vlastne ako keby nejakú vlastnú identitu nemali. Od niečo zobrali od Egyptianov, niečo od Grékov, niečo od Rybanov. A my dnes máme pocit, že to je vlastne čisto talianské, napríklad to, teda to víno. A preto to bola taká kombinácia tých kultúrnych vplyvov a obchodných vplyvov. No. Mm. Jasné, že bolo najdôležitejšie predať, hej, čiže tí feničania museli vedieť kupovať, museli vedieť predávať, museli vedieť zjednávať, jemne sa usmiať, jemne urobiť nejaký nátlak, takže toto asi, asi vážne vedeli. No ale čo je dôležité, oni začali zakladať kolónie. Po celom Stredomorí, povedzme v 9. storočí, alebo od 9. storočia, založia desiatky miest, hlavne kvôli tomu biznisu. No, uh -huh, uh -huh. no a tak tam už sa dostávame do tých známych miest, ktoré ja poznám ako fenické mesta, napríklad Kartago. Áno, tam Kartago je akože naozaj špička ľadovca, to si povedala to najlepšie, alebo teda to najznámejšie, ale z dnešného hľadiska si myslím, že sú veľa známejšie mesta. No oni napríklad založia Beirut, hej, dobre, uh -huh. ale to bola pôvodne kolónia. Ano. Okay, to by, to to mali kúsok, akože. To až také prekvapujúce nie je, samozrejme. Založia Tanger na uh -huh. roku. Ten žír. Založia Kaliari na Sardini, hlavné mesto. Hej, napríklad. Založia Palermo, Lisabon. My sme povedali Malagu a Barcelonu, takže dosť operovali na tom Pirineskom polostrove a jasné, že odtiaľ dovážali zase iné súroviny. Jednoznačne najznamejší je, najznamejší je to Kartago. Mm -hmm. No a tu sa zastavím, pretože však Kartago a boj Rimanov s Kartagícami sa nazýva ako Púnske vojny, tak oni tí Feničania mali nejakú ďalšiu pod etnikum, alebo nie, ako... Nie. sú to, sú to v podstate tí istí, aj keď v Kartagu sa vyvinie taká akože multikultúrna spoločnosť, pôjdu vlastnou cestou, ale stále tú identitu Feničanov uznávajú. Oni, Feničania si sami sebe podľa všetkého nehovorili Feničania, ale hovorili si, že my sme Sidončania, my sme Biblosčania, my, oni si viac menej hovorili podľa tých mestských štátov. No a rímsky názov, alebo rímske a grécke pomenovanie na Feničanov bolo práve Púni, takže potom preto sa to volalo Púnske vojny. Je to tak akože skomolíš, to Poenicia, ako sa to predtým písalo, tak je to Púnia, hej. Je, to tak akože dosť skomolené slova. Takisto akože aj to Kartágo, po fenicky by to malo znamenať nové mesto a keď akože to porím štíli ten názov, tak z toho vzniklo Kartágo. čiže vlastne sú také skomoleniny toho, rímsko-gréckého fenického sveta. Poznáš aj ten originál, ako hovorili? Neviem, neviem. Sidončania kartagu pre... neviem, neviem, neviem. No oni teda neostali iba na pobreží Pirenejského ostrova, ale dostali sa ešte ďalej. A teda hovorí sa, že Feničania boli nejakí prví južania, ktorí sa dostali až na územie dnešného Anglicka. No áno, no tak... Uh keď sa budeme teda baviť o moreplavectve, tak boli prví, ktorí sa dostali za Gibraltar. Hej, to, je, to je prvá vec. To znamená, že otvorili nejak tak bránu do Atlantického oceánu. A keď obsadili teda vytvorili Lisabon, tak to je jasné. To je pravda, áno. Akože to ma napadlo. Áno, dokázateľne sa dostali do Anglicka kvôli cínu a dovážali ho do Stredozemného mora. My sme naozaj v čase, kedy sa ten cín dosť často používal kvôli bronzu. Iné fenické lode, a možno to boli práve tie kartagínske lode, sa dostali až na juh Afriky, respektíve a až do Somálska, ale myslím okolo Afriky. Mm, mm. A máme tu teda správy aj o rôznych expedíciách, aj pozemných expedíciách do sahárskej oblasti, všetko kvôli biznisu. No a také úplne najbizarnejšie informácie, ktoré nie som ochotný veriť a vlastne nikdy je to pravdepodobne hoax. napriek tomu ju spomeniem, že niektorí Feničania sa dostali až do Ameriky. To si ale teda neviem úplne celkom predstaviť, pretože tradične tie lode, ktoré používali, to boli tzv. triremy, tak oni neboli úplne najlepšie na širokom mori, ale my vieme jednoducho, že tí feničania sa na to šíre more e, vydávali. Myslíš, že akože oceán otvorený? Myslím aj oceán, myslím aj more. Štandardne sa proste tvrdilo, že tie lodičky vydržia niekoľko kilometrov od brehu a v prípade, že príde nejaká búrka alebo nejaké silné prúdy, tak proste zakotvia. A takto to väčšinou fungovalo v Grécku a aj v Ríme. Ale dnešné výskumy ukazujú, že fenické lode sa našli až 50 kilometrov od brehu a ako nemáme ich veľa, máme ich dokonca iba dve. A ešte sa našli potopené. No potopené, potopené As, samozrejme. Asi to nebola úspešná plavba. <laughs> no dobre, no tak akože tak rozbila ich búrka, hej, ale, ale je to naozaj veľmi zácný artefakt. Pri e egyptských hraniciach, niekedy pred 20 rokmi našli prvú. Samozrejme, nie sú oni spory, že či to sú medzinárodné vody a podobne. A uh -huh. Ale teda v princípe, to je dôkaz toho, že keď niekto je 50 km od brehu, tak sa vôbec nebál ísť na široké more, lebo odtiaľ sa už tak ľahko nevrátiš. No. Áno, rozumiem, um, že ne, neťahali sa iba popri pobreží, aby boli safe. 22. október 2010, denník kapitána Pítra člen člena expedície novodobej fénickej lode. Dnes sme konečne zakotvili v Bejrúte, mieste, kde sa začala naša neuveriteľná plavba. Je to zvláštny pocit, stáť na tomto brehu a uvedomiť si, že sa nám skutočne podarilo oboplávať Afriku, rovnako ako to mohli urobiť feničania pred viac ako 2600 rokmi. Keď sa kapitán Filip Bill pred rokmi rozhodol zrekonštruovať staroveku fenickú loď a preskúmať, či feničania vôbec mohli niečo také dokázať, mal som plnú hlavu pochybností. Dnes však tie pochybnosti zmizli. Loď sme postavili výlučne tradičnými metódami a je presnou replikou starovekých fenických plavidel. Dlhé mesiace práce majstrov v prístavoch Bejrútu, kde sa podrobne študovali staré techniky, sa napokon vyplatili. Každý klin každá doska bola starostlivo vyrezaná, každé plátno ušité podľa starodávnych predpisov. Keď sme v roku 2008 vyplávali na šíre more, cítil som, že sa púšťame do niečoho, čo môže zmeniť náš pohľad na dejiny námorníctva. Počas plavby sme si niekedy mysleli, že nás loď zradí, ale fenické techniky sa ukázali ako ohromne odolné. Vyrazili sme v auguste 2008 a keď sme sa v januári 2010 plavili okolo misu Dobrej nádeje, Uvedomil som si, ako inak sa na celú výpravu museli pozerať Feničania pred 2600 rokmi. Ja odmala poznám tvar Afriky. Viem, že keby bolo najhoršie, prídu nám na pomoc záchranné plavidlá, že našu cestu monitorujú kolegovia zo súše. Ale oni sa plavili odkázaní sami na seba. Nesmierne odvážni prekonávali obrovské vzdialenosti. Asi ich vlastne chránila ich sladká nevedomosť. Dnes, keď vidím zástupy ľudí na pobreží Bejrútu, ktorí nás prišli privítať, viem, že sa na našu plavbu nezabudne. A vďaka nám ani na ich úspech. Lebo teraz už verím, že Feničania Afriku naozaj oboplávali. Rovnako ako v staroveku, aj teraz naša loď je svedectvo o tom, že moreplavci pred nami boli schopní úžasných výkonov. No tak ale robili to aj preto, že vyvinuli si celkom dobrý systém toho lodivodstva, mm -hmm. navigácie. Mm -hmm. Tak podľa čoho postupovali? No, hovorí sa, že boli prví, ktorí začali používať alebo poznali polárku alebo severku a podľa nej sa mali orientovať. Každopádne veľmi dobre poznali tu na nočnú oblohu. Zároveň zaujímavé navigovali podľa letu vtákov, a čo by mohlo byť asi naozaj pri tom brehu na pomocné vône a rýchlosti vetra, akože, to, už, to už je podľa mňa veľký skill. Zá... Zároveň ale ich lode dokázali prejsť 160 km za deň, čo vôbec nie je málo. Takže, Takže mali a... namakaných veslárov. Áno, tak akože malo to aj plachtu samozrejme, ale veslári boli hlavní. Tie lodičky si treba predstaviť asi ako 20, 22 metrov dlhé lode, ktoré mali vpredu taký, taký špíc, neskôr používaný rímanmi a grékmi v boji, že to sa naražalo do iných lodí. A zároveň teda najskôr tie lode mali dva rady vesiel a potom tri rady vesiel. S tým, že tento styl lode bude rozšírený do celého antického sveta, budú ho používať Gréci, budú ho používať Rímania po stáročia. Takže kľudne môžem povedať, že Feničania toto pretlačili. No. Mm -hmm. Ty si hovoril, že až do nejakého roku 500 mm -hmm. nášho letopočtu sa používali mm -hmm. tri remy v nejakom známom svete. Aj možno, možno niekde aj dlhšie. No a teda ten ďalší artefakt, s ktorým sa stali taký slávny a populárny, to bolo to purpurové farbivo, ktoré sme už naznačili. To je celkom také zaujímavé, že oni zistili, že keď budú drtiť nejaké morské mekýše, uh -huh. tak z toho je táto farba. hej, hey. no áno, oni to objavili vlastne na svojom pobreží, aj toho, toho východného Stredomoria, objavili tieto slimáky, rozdrtili ich a potom farbili tie látky a predávali to ako ultraluxusný tovar, sme hovorili. No a keďže tie kapacity tejto výroby nestíhali, tak potom vlastne presunuli alebo požičali jednu časť výroby aj do Maroka. Áno, áno, tam pri meste Sauira leží taký ostrov Mogador, ktorý znamenal dokonca z fejničtiny Mogidol, malá pevnosť. A tam teda mali výrobňu na tento purpur, tam drtili tie mekyše a farbili farbivo a posilali to do Ríma a za strašne veľké peniaze to predávali prosím bohatým Rímanom. Ale oni dokonca urobili aj nejaký fake, tak akože náhradu tohto purpuru, aby mohli obchodovať aj s lúzou. E, to potom uh, najmä Kartago spraví, že keďže si uvedomovali, že tá výroba je jedna drahá a dva tých ich Klienti nemajú toľko peniazy, aby si im to tkanivo kúpili, tak potom vymysleli nejakú šarlatovú náhradu a teda predávali to tým chudobnejším. 3. marec 826 pred našim letopočtom. Spomienka Samiry, farbiarky z Týru. Ako každý obyčajný deň, aj dnes som pri kadi, kde miešam murexové lastúry, aby som získala našu vzácnu purpurovú farbu. Pracujem tu už roky, od chvíle, keď ma otec prvýkrát vzal na pobrežie zbierať lastúry. Vtedy som bola ešte dieťa a netušila som, čo všetko táto práca obnáša. Muži, ktorí zbierali lastúry, to nemali ľahké. Museli ich loviť priamo z mora, niekedy na pobreží, ale často aj vo väčších hĺbkach. Používali rybárske siete alebo sa potápali, aby sa k nim dostali. Väčšinou to boli rybári, ktorí vedeli, kedy sa oplatí ísť na more alebo kedy treba čakať na nízky príliv. Je to namáhavá práca, rovnako ako aj rozbíjanie lastúr, ktoré vyžaduje silu. Keď sa ich podarí správne rozbiť, z vnútornosti získame drahocennú tekutinu. Pamätám sa, ako mi otec často hovoril, že práca nás všetkých je výnimočná. Púrpúr je pre kráľov a bohov, vravieval. No časom som pochopila, že je pre tých, ktorí si ho môžu dovoliť zaplatiť. A my sa len staráme o to, aby sme ho vyrobili. Veď každý každej lastúry získame len pár kvapiek tekutiny a na zafarbenie jediných šiat ich je treba hádam 10 tisíc. Ani samotný proces farbenia nie je jednoduchý. Keď sa muži vrátia s plnými košmi lastúr, musíme ich pripraviť. Rozdrvia sa, vnútornosti sa vyberú a nechajú sa v kadiach kvasiť. Táto časť práce môže trvať celé dni, niekedy aj týždne, kým murek si začnú vylúčovať tú zvláštnu purpurovú tekutinu. Zápach je pre bežných smrteľníkov neznesiteľný. Nie každý to zvládne, ale my, čo tu pracujeme celé roky, sme si už naň zvykli. Pre nás je to len súčasť nášho dňa. Možno preto cudzinci vždy krčia nos, keď prechádzajú okolo farbiarní v týre. Pre nás je to však vôňa práce, ktorá prináša jedlo na stôl. Zvyšok procesu mám rada. Keď farba prejde fermentáciou, môžeme látky namočiť do kade. Farba sa na začiatku trošku podobá zelenkavej, ale keď látku vyvesíme a slnko ju osuší, začne sa meniť na nádhernú purpurovú. Je to ako kúzlo. Často keď látku rozložím na slnko, cítim zvláštnu hrdosť. Hoci túto prácu robím celé roky, vždy je fascinujúce sledovať, ako sa z obyčajnej bielej tkaniny stane látka hodná kráľa. Naučila som sa, že purpurová farba nie je len o tom, čo vidno na povrchu, je to práca celých dní, možno aj týždňov, kým látka dosiahne tú správnu sítosť. A tak keď na trhu vidím hotový výrobok, viem, koľko práce sa za ním skrýva. Bohatí si za ňu zaplatia, ale netušia, koľko potu a trpezlivosti je v každom kúsku purpurového plášťa. Potom sklo. Mm -hmm. Pravdepodobne oni boli tí, ktorí začali prvýkrát vytvárať vôbec nejaké sklenené nádoby, vyfukovať sklo. Mm. Minimálne to veľmi rozšírili, alebo myslím, zdokonalili vlastne technológiu skla, výroby sklam a takisto našlo sa nám, alebo našli sme pomerne dosť veľa sklenených predmetov po celom antickom svete. Áno, hovorí sa, že oni vyfukovali také bublinky sklenené, ktoré obetovali bohovi mora, lebo že boli takí poverčiví s tým, že naozaj sa chceli zavďačiť všetkým bohom a ešte teda môžeš vysvetliť, že akých bohov konkrétne vôbec mali. A samozrejme najsilnejší boh mora, keďže boli moreplavci, tak aby sa jemu zavďačili, tak mu vyfukovali také sklenené guličky. Aj na no, zachovali sa nám také, také hlavičky, vyzerá to ako, teda je to gula, vyzerá to také bradaté hlavičky, inak je to celkom pekné. nie sú ako tie sicilské hlavy bradaté? Môže byť inak, môže byť, môže sa to, na, to, sa mi to na to podobá. Tieto sú to také, akože nazvíme to amulety, ktoré sa našli v, hlavne na Gibraltare v jaskyni pri mori. Dosť ťažko sa tam ide. Zároveň to malo byť ako keby nejaké také obetné miesto práve týmto bohom morí. Tí feničania si ich mali nejakým spôsobom uplácať alebo nejak urobiť s ním nejakú dohodu, že teda nechaj má prejsť. Asi to súvisí s, s, tým prechodom na ten Atlantik alebo na to otvorené more. Inak teda to fenické náboženstvo je celkom opradené tajomstvom, respektíve máme najviac informácií o tomto náboženstve z Grécka a samozrejme Gréci si to tak modifikovali, takže máme pocit, že to náboženstvo bolo veľmi podobné ako grécke. Že tam proste existovala nejaká bohyňa lásky, že tam bol proste nejaký chief god, nejaký šéf, niečo na spôsob dia a že viac menej tie božstva vychádzali z toho stredomorského mixu. Ale teda my nevieme naisto, že či reálne mali boha mora a takých podobných ako mali Gréci, Poseidon a... Máme tam takého boha Bála, sa objavuje Mezopotamín napríklad. Takže niektorých tých bohov ako keby poznáme, zachovali sa nám nejaké složky z tohto obdobia, ale nevieme to úplne celkom zrekonštruovať. Tu sa dostávame k jednej základnej veci, ktorá súvisela s náboženstvom, s dvoma základnými vecami, ktoré súviseli s náboženstvom a zároveň vytvárali veľmi negatívny pohľad na Feničanov. Prvou je, že ženy, fenické ženy, museli aspoň raz za život podstúpiť akýsi rituál v chrámoch kde uh, e, súložili s iným mužom. Hej? čiže ten muž, ich manžel, ich ako keby predal hej? na chvíľku. Nevieme to úplne dokázať, že či sa to, takáto vec diala. A druhá vec, e, mal byť rituál zabíjania malých detí, novorodeniat, respektíve deti do jedného roku, ktorý súvisel s akože, udobrením bohov a, a, vždy, keď sa ako Feničanom nedarilo, tak mali obetovávať deti. Toto bolo vytvorené Rímanmi, Grékmi. Podľa mňa naozaj z takého akože, neúplne pochopiteľného dôvodu vytvorili Gréci a Rímanie takýto akože, negatívny pohľad. No, ten rímsky pohľad je celkom pochopiteľný, k tomu sa ešte dostanem. Ale jednoducho vytvoril sa taký, takýto negatívny pohľad. Na druhej strane archeológovia našli možno až 10 Tisíc tisíc akýchsi malých úrien používaných pri týchto náboženských obradoch, kde našli tie detské kostry. Takže je dosť ťažko povedať, že či to teda boli prirodzené hroby malých detí, alebo naozaj boli obetovávané pre, pri nejakých rituáloch. Mhm, ale spomenula si my, že to neboli 10 tisíc kostier z jedného obdobia, nie. ale že naprieč nejakými 100 rokmi. Naprieč celým výskumom. Je, odtedy, čo sa proste robia archeologické výskumy, tak našli akože tisíce týchto artefaktov, ale, ale napriek tomu no prostě otvára toto otázku. Bola to pravda nebola to pravda no. no všetky tieto zdroje sú rímske alebo grécke tak tak no a nezachoval sa ani jeden nejaký fenický ja neviem list tabuľka uh... žiadny zdroj No, zachovalo sa nám písmo, hej? To znamená, nejaké ekonomické záznamy sa nám zachovali, bohužiaľ sa nám nezachovala literatúra, hej? Mimochodom, to, sme na to, to ma teraz tak akože napadlo, tak uh, Fianíčane vynašli aj číslice, mm -hmm. hej? Čiže potrebovali to počítanie. Čiže keď vieme, že vynašli číslice a písmo, tak nejaké zápisy asi museli. Nejaké nevať. zápisy mali, hej, boli to tie ekonomické záznamy, ale nemáme proste... Je to všetko kvôli Kartágu. Keď Rím porazí Kartágo, tak vymaže Kartágo z mapy, vymaže Kartágo z histórie aj keď to vlastne sa mu nepodarilo a nie je to pravda, ale sa snaží úplne zakryť prekrytú kultúru z tohto dôvodu my vlastne nevieme úplne celkom určiť, že či pochovávanie, či zabíjanie malých detí bol vlastne len nebezpečný rituál, alebo teda zvierací rituál, alebo to bol hoax z toho starovekého sveta. Uh -huh, rozumiem. No však tie púnske vojny, to, to si dáme na niekedy inokedy, áno, áno, áno. aby sme to ujasnili, ale tak bol to boj Ríma versus Mestského štátu Kartago, ktoré teda ovládali Feničania, a kedy oni predtým Rím potúpili a sa im vlastne si chceli veľmi pomstiť. Hej. Pretože aby som ti to tak trošku doplnil, tak že prečo to Kartago? Lebo áno, je tam, je tam Hannibal, to, to nechcem rozoberať v rámci tých, tých vojen, ale to Kartago bolo naozaj veľmi špecifické. Ono teda ležalo na území dnešného Tuniska. Mm, stále tam sú vykopávky hore na severe. Jedna čas, myslím si, že mesta sa stále volá Kartago. Mm -hmm. he? No a je bola to bola taká akože dobrá strategická oblasť. Podľa legendy toto mesto malo byť založené v roku 814 pred našim letopočtom, takou kráľovnou, ktorá sa volala, že... Dido alebo Dido. A ona v rámci jednej legendy, ale vytvorenou, táto, táto legenda bola vytvorená Rimanmi, Eneas, ktorý utekal z troje sa mal zastaviť práve v Kartagu a práve táto kráľovná Dido, či Dido, nazývame Dido, sa do neho zamilovala, ale on akože tú lásku neopektoval a odišiel do Ríma. A toto mal byť dôvod nepriateľstva medzi Rímom a Kartagom. Podľa Rímanov samozrejme, hej. V skutočnosti Kartago naozaj malo ideálnu polohu, lebo každá loď, ktorá sa plávila zo západu na východ, sa musela niekde v tejto oblasti zastaviť, alebo možno nemala na výber, hej. Keď obopláva vlastne tú úžinu medzi Sicíliou a Tuniskom, tak akože tam to máš pod plivom. Hej. Tým pádom sa z Kartága a z jedného Pôvodného, pôvodné malé kolónie, stáva statisícové mesto. Niekoľko 100 tisíc ľudí tu bývalo a to nebol, že akože meský štát typu že Ateny, že dokopy 100 tisíc ľudí, ale to bolo mesto, ktoré, alebo teda ríša, ktorá, oficiálne to bola dokonca republika, ovládala celé, celú Severnú Afriku, Tunisko, Maroko, ovládala možno 150 štátov a... Egypt tak, asi nie, ale... Egypt, nie, Egypt nie, na západ mm -hmm. od Tuniska a rovnako tak mali aj vplyv v dnešnom Španielsku, Mm -hmm. Hej, čiže preto tam si oni potom stiahli aj do toho Mogadiru tú, alebo vymohli si tú, tú, tú výrobu tých, tej purpurovej látky a a podobne. A Kartago samo o sebe bolo pomerne nedobytné. Malo dva prístavy. Jeden bol kruhový, to bol ten vojenský, kde mohlo kotviť až 220 ľudí, obrovské množstvo. Druhý bol obchodný prístav. Obe boli opevnené veľmi silnými hradbami, natoľko, že sa to mesto považovalo za nedobytné. Zároveň bola taká, že multikultúrna spoločnosť, čiže e, žili tu Egyptiania, žili tu aj Gréci, žili tu aj možno aj Rímania, čiže vytváral sa taký zvláštny prvok, v prvom rade postavený na obchode. Oni boli tí, ktorí donesli to víno do Talianska, hej, tamto na Sicíliu. Oni boli tí, ktorí chodovali s tým sklom a so všetkým možným, ale na vojsko, ale na vojsko im neustali ľudské síly. Hej, všetci boli obchodníci, všetci proste nejakým spôsobom cicali z tej kravy e, toho obchodu, ale Armadu si museli najímať. A to potom bude také, že Hannibal bude mať slony a Hannibal bude mať takých vojakov a takých vojakov. To je vlastne dôvod toho, že to boli všetko vlastne Afričania, respektíve vojaci iného pôvodu. Hej. Neboli to Feničania. Neboli to Feničania, mhm. neboli to Feničania. Hej. Čiže to potom aj náhrá tým Rímanom pri vytváraní rôznych takých akože barbarských, alebo teda legend o tom, že Feničania a Púni a Kartaginci sú vlastne barbári, pretože tam bola taká semletka všetkého možného. Semletka. <sumý> 10. september 252 pred Kristom. Tabnit, Admiral Kartaga. Keď som sa dnes ráno prechádzal po našom veľkom vojenskom prístave, znova som si uvedomil jeho majestátnosť a obrovský význam pre bezpečnosť nášho mesta. Hovoríme mu koton, čo v starých fenických jazykoch znamená miska. Tento názov presne vystihuje jeho tvar. Je kruhový, chránený silnými hradbami s ostrovom v strede, ktorý slúži ako strategická pozorovateľňa. Nikto, kto prichádza od mora, nevidí, čo sa odohráva vnútri. Z pahorku za to dobre vidíme na more. V prípade potreby, napríklad nebezpečenstva, sme schopní uzavrieť prístav železnými reťazami. Takže žiadna nepriateľská loď sa nedostane dovnútra. Máme pohodlný prístup k moru, no zároveň môžeme celý prístav ukryť pred zrakmi obchodníkov či nepriateľov. Naše lodenice dokážu pohnať viac než 200 vojenských lodí. Avšak z otvorenej hladiny nie je vidno, koľko ich tam kotví. Teraz cudzinec nevie, akou početnou posádkou je mesto chránené. Kerry si tu vládol pokoj. Len čo sa však začali boje s Rímom, stali sme sa terčom ich nenávisti. Kartágo však nikdy nebolo takým ľahkým cieľom, za aký nás Rím považuje. Naše prístavy boli roky srdcom našej moci, nielen kvôli ich obrovským kapacitám, ale aj vďaka technickej dokonalosti. Všetky lode prechádzajú nepretržitou údržbou a naše posádky sú neustále pripravené na boj. Námorníctvo vždy bolo našou najsilnejšou zbraňou. Naše vojenské lode, nazývané Kinkerémy, s piatimi radmi vesiel na každej strane, sú našou pýchou a výdobytkom stredomorského námorníctva. Naše Kinkerémy sú skutočný zázrak techniky. Dokážu niesť veľké posádky, vedia vyvinúť neuveriteľnú rýchlosť a sú ľahko manevrovateľné. Veslári sú usporiadaní v niekoľkých úrovniach, čo znamená, že loď má obrovskú silu pri priamom útoku, no zároveň je schopná rýchlo meniť smer. Je to práve táto obratnosť, ktorá nám vždy dávala výhodu v bitkách. Žiadna iná flotila v stredomorí sa nemôže pochváliť takou technickou dokonalosťou. Všade, kam prídeme, šírime strach a rešpekt. Tieto lode, vyzbrojené mohutnými taranmi, teda nosmi z bronzu, dokážu preraziť nepriateľské plavidla jediným úderom, Okrem kinkerem sú našou ďalšou pýchou obchodné lode. Vysoké, hrdé, stabilné, s veľkými plachtami a množstvom priestoru pre tovar. Keď sa však schyluje k boju, aj tieto lode sa môžu rýchlo prispôsobiť a stať sa súčasťou našej flotily. Už som raz takú situáciu zažil. Nuž, darmo. Vždy sme boli majstrami v stavbe lodí. Vďaka čomu máme najsilnejšie a najefektívnejšie lodstvo v celej oblasti. Rímania to zobrali naozaj vážne s tým kartagom a zlikvidovali úplne všetko, čo bolo možné. Neviem, čo to tam nasolili zem, proste hey, Aby tam je, už áno, nikdy nič nevyrástlo. A tým pádom sa nám ale aj strátili naozaj tie informácie o feničanoch ako takých. Tak, tak. Kvôli Kartagu. Tak, kvôli Kartagu, naozaj pri tej poslednej punskej vojne to sme v 150, čiže podajme tomu 700 rokov existencie pred našim letopočnom, samozrejme dojde k tej poslednej, tej tretej punskej vojne. A čo bude vlastne len trestná výprava? Je, bude trvať 3 roky a tí Kartaginci budú, akože ani nebudú mať moc na výber. Prakticky celé obyvateľstvo bude zotročené a mesto bude zrovnané zo zemou a podľa legendy naozaj tá pôda násolená. Ale Rímania potom postavia nové staroveké mesto. V rímskeho typu, to je to, čo kde sa robia teda tie výskumy, respektíve, kde sú tie vykopávky mm -hmm. a pretvoria to. To znamená, že oni vtlačili ten obraz tým kartagincom a potom aj pri rôznych, akože aj rímsky historici budú vytvárať ten obraz o tých púnskych vojnách a podobne. Rozumiem takže je to celé skreslené a vlastne všetko, čo vieme, vôbec nemusí byť pravda. Tento, tento podcast bol zbytočný. Áno, áno. Jedna známa postava, ktorá mm. pochádza oficiálne z Fenície, a to Pitagoras. Otec Pythagora bol Feničan, tak aj inak tie konexie medzi Feničanmi a Grékami boli naozaj veľmi veľké. A je teda pravda, že Feničania prišli s číslami, lebo Pythagoras naozaj tie čísla použil? No, ja, toto je pravda, toto je pravda. Inak akože tie veci, ktoré oni vynašli, no napríklad vynašli aukciu. Bolo to samozrejme kvôli biznisu zase. Tentokrát v Afrike s tými africkými národmi, ktoré žili v tej subsárskej oblasti, sa asi dosť ťažko obchodovalo, takže povedali, kto dá viacej. Hey. Mm -hmm. a tak tým pádom vznikla Takisto uh, mali zakladať prvé veľkosklady po celom Stredomorí, čiže iba obchodné stanice, uh, kde sa teda akože tu máme zbožie, máme tovar, kde si ho proste vieme vyzvihnúť. Obchodovali s koňmi napríklad. Uh, to mali uh, zo Strednej Ázie po <laughs> hodvábnej ceste? To mali ako keby predkovia arabských koní. Takže také nižšie, rýchle, veľmi kvalitné kone. Hovorí sa o tom teda, že tie arabské kone boli vychované práve z toho fenického sveta. alebo teda prevzaté z toho... Mm -hmm. Uh, arabského sveta. Čiže... No a akože v čase najväčšej slávy, to znamená povedzme nejakom 5. storočí, 6., 5. 6. storočí, mali mať feničania väčšie lodstvo ako mocnosť v 18. storočí. Mm. Ako Británia, dajme tomu, v 18. storočí. Berme to tak, že keď, akože rátame kapacity. Čiže tá, tí, tí Feničania boli naozaj veľmi, veľmi mocným. Zároveň je mne sa na tom páči to, že to dosiahli všetko bez boja, že nemali kapacity na boj, ale teda obchodovali. Hej, ovplyvnili náš svet a zároveň sa stali ako keby obeťami toho svojho obchodovania, až, až keď ich tí rima porazia, vytvoria taký nejaký negatívny pohľad na nich. Mm -hmm. No a kedy teda hovoríme o oficiálnom konci Feníčanu? No uh, samotná Fenícia bude niekoľkokrát obsadená, najskôr v Asírčanmi, potom Peržanmi, potom príde Alexander Veľký, my sme boli v jednom príbehu o Aleksandrovi veľkom, ako obliehal vlastne jednosti fenických miest pomerne intenzívne a úplne ho zničil ale on ich využíval Feničanov na rôznu prepravu. Ale môžeme povedať, že v tomto čase prevládol ten grécky element, tak ako v celom tom svete antickom a, a to je koniec tej, tej tradičnej Fenicie. No a koniec v Kartaga prichádza zhruba teda v tom roku 150 pre našim letopočtom. Od tohto času sa nám stráca v podstate úplne nejaká kontinuita. Máme tu teda to písmo, z, z ktorého sa vyvinula tá grécka abeceda a všetky tie veci, ktoré sme povedali. No, ja nám po nej ostali. Oh. Teraz som na Aby antibiotika. Aby toho to nebol málo, zapálené koze. No se, tak. Lenka, Dominika a Linda. Tri maminy, ktoré sa jednoducho pokúšajú prežiť. Ja mám pocit, že ja som počas teho sa trošku ohlúpla. Ja, Ako to že... Je, že by to bola nejaká zmena. Prepačte, nepočúval som vás, lebo sa objednávam na nechty práve. Náš ZAPO podcastový tip pre vás. Mater, mater, amatér. Amatér. A Цепо осадах подкастава.